Čaute, začali sme moc skoro Game 2, takže zatiaľ New Orleans vyhrávajú 1-0 na zápasy a teraz Game 2 sa hrá. Trae Young stihol loptu a prihral Jaronovi Jacksonovi Jr. Jaren Jackson nechce strieľať za 3. Steven Adams dáva o dosku koš. Vymenili si Adamsa za Mobleyho, lebo Adams je že vraj lepšie ako Mobley. Tak uvidíme. A Jonas Valanciunas dáva poster na neviem koho, ale viem, že dal poster dunk. Trae Young skúša za 3 body, dáva úplný sviš. Lakers sú asi šťastní, že si získali nejakého veľmi vynikajúceho hráča. Nate prihráva číslo 3, prihráva 13. Ten prihráva Valanciunasovi a out of bounds New Orleans majú loptu. 36 sekúnd do konca prvej štvrtiny. 5-2. Niečo sa teraz pokazilo, tak sme to museli trochu zastaviť. Niečo sa tu stalo, tak sme si pozreli, že koľko je hodín. Tak dali sme X-ko a tak môžeme ďalej hrať. A nedávajú strelu. Rebound si pripíše Jaren Jackson Jr. Striel nedáva. Trae nedáva, ale doskočil si. Adam zadáva. Ešte aj 2 body. Samozrejme, on je z Nového Zélandu. On býva v takej malej krajine. Teraz Trae Young fauloval. Darvin Ham teraz není moc šťastný za to, čo urobil Trae Young. Ingram skúša strelu, nedáva 10 sekúnd do konca. Toto môže byť útok pre Lakers. A nedáva Young, ale Jaren Jackson Jr. doskočil a dáva 2 body. Je koniec prvej štvrtiny 9-2. To je ešte lepšie pre Lakers ako v Game 1. Ešte lepšie. Uvidíme sa v druhej štvrtine. A kamoši, už sme v druhej štvrtine, tak ideme sa pozrieť, že kto vyhrá druhú štvrtinu a pritom ešte aj druhý polčas, ale my si tipneme, že Lakers, lebo akože dosť vyhrávajú, tak ako chápete? No, kašlíme na to, súzrieme sa na tento zápas. Číslo 13 dáva 2 body z New Orleans Pelicans. Jeden prihráva Porterovi. Ten prihráva Youngovi. Young striel za 3 nedáva. Young ešte si doskočil. Dáva za 3. A nie, to bolo za 2. Smart má loptu. A čo spraví? Strieľa? Nedáva. Porter pridáva Mitchellovi a ten nedáva strelu. Valanciunas doskočil. Ingram strieľa za 3 nedáva. Adams doskočil. Už jeho 5. doskok a je len štvrtina. Steal od Larryho Nancea. A ten neviem, čo bude robiť. 13 prihráva Smartovi, ten prihráva Naceovi, ten prihráva. Vyzerá to tak, že Jonasovi Valanciunasovi, ale 3 second violation od Brentona Ingrama, lebo 3 sekundy sa na trojke. Young
má loptu pre Los Angeles Lakers. Skúša za 3 body, dáva! 8 bodov, 14-4. Prvé 10 bodové vedenie pre Lakers. Backcourt violation. Neviem presne to povedať, ale Lakers získali stop. Takže posledný útok majú Lakers. Môžu to dať na 12 bodové vedenie. Teraz dal Trae Young 2 body. A už má 10 bodov. Aj v minulej hre dal 10 bodov. Teraz Trae Young fauluje. A už aj v prvej hre mal 2 fauly. Osem sekúnd. To ešte môžu dať aspoň New Orleans nejaký koš. Lakers obraňujú teraz. Ingram spáli za 3, nedáva, doskočil. Adams, ale ten nedá z celého ihriska. Prvý polčas vyhrali Lakersáci 16-4, prvá štvrtina 9-2, druhá štvrtina 7-2 Lakers. Uvidíme sa na tretej štvrtine. A sme v tretej štvrtine, začiatok tretej štvrtiny a začiatok druhého polčasu. Takže už začíname. New Orleans majú loptu. Vymenili si strany. Ingram, nie, to nebol Ingram, to bol Smart. Strieľal za 3, ale nedal. Teraz zasa background, to je jedno. Backcourt violation dal Trae Young. Teraz Trae Young nemôže faulovať, inak má druhý faul a keď dá tretí, tak už vyzerá to tak, že sa vyfauloval. Adams. Valanciunas nedáva. Doskočil si Jackson a ten má už 4 doskoky. Young palí za 2, nedáva. Doskočil Jonas Valanciunas. Marcus Smart. Strieľa za 3, nedáva. Jaren Jackson už má 5. doskok. Michael Porter Jr. nedáva za 2, ale Adams doskočil, zasa nedáva. 7 doskokov má tento. A steal! Steven Adams má už 7 doskokov. Steal dal Michael Porter Jr. a 2 body si pripísal tiež Michael Porter Jr. Adams nedáva za 3. Porter nedáva za 2, ale Mitchell ešte doskočil. Jeho prvý doskok a prvé body v tomto zápase. 20-4. Marcus Smart nedáva za 3 body. Čo sa to deje z New Orleans? 2 body pre Trae Younga. Už má 12 bodov. Ale čo sa to deje z New Orleans? Však v prvom zápase vyhrali. A to tam ani nemajú Ziona Williamsona, čo on je zranený. Číslo 13 spali za 3 body, dáva. Asistencia od Natesa. Young má voľnú pozíciu ísť do koša, ale už ho stopol Marcus Smart. Porter nedáva za 2. A 1 sekunda už nemohli vystreliť. Uvidíme sa v poslednej štvrtine. A ideme na poslednú štvrtinu, už sme v polovici druhého polčasu, takže ideme to ukončiť tento zápas a uvidíme, že kto vyhrá. Young palí za 3, dáva, 5 sekúnd prešlo a dáva už 3. 15 bodov pre Younga.
A turnover steal dal Donovan Mitchell. Young zase spali za 3 body, ale nedal. Doskočil Nates. Ingram palí za 2, nedáva. Ale ešte si to rýchlo zachránil Ingram, ale už nedávajú. Young si pripísal svoj tretí doskok. Young palí za 3, dáva. Už 18 bodov má Trae Young. Ingram. Bráni ho Michael Porter Jr. Denvera, ktorý má jeden titul. Steven Adams vyskočil a stealol loptu Trae Young. Ne, Steven Adams dal steal, už má 2 steely. Trae Young nedáva, ale Jaren Jackson Jr. doskočil 6. doskok a 2 body pre Jarena Jacksona Jr. Blok dal Donovan Mitchell. Strela Ingram nedáva. Čo sa deje New Orleans? 37. Jackson palí za 2. Nedáva, ale Porter doskočil a dáva 2 body. 4 body na jeho konte. A Porter dal steal a dáva dunk. 34-7. Nie, tá 13 nedáva. A Adams skúša za 3, nedáva, ale Porter chcel ešte doskočiť a to už je celá hra. 34-7 vyhrali Lakersáci. Pôjdeme na Game 3 a uvidíme, že či to zase vyhrajú tí Lakersáci. Čaute.